Jedna rada pre tých, ktorí končia vysokú školu a uvažujú o tom, ako v dnešnej dobe dostať prácu. Prijímal som stovky ľudí a v tejto ťažkej, nie jednoduchej dobe som dal jednu dobrú radu. Skončili ste školu a idete napísať CVčko a chcete tú prácu dostať. Musíte nájsť v svojom živote niečo. Musíte počas toho štúdia, ako ste študovali, čo vás odlíši od toho davu, od tých 40 000 študentov, ktorí tento rok končia, čo vás, keď si ten šéf ľudských zdrojov alebo šéf firmy zoberie všetky tie žiadosti a bude ich tam 50 a začne ich prechádzať jednu po druhej, v čom ste boli iní. Jasné, že ste študovali, vybrali ste si vysokú školu, skončili predmet, ale vo vašom živote musí byť niečo odlišné. Niečo, čo ste spravili nadviac. Ja neviem, boli ste v lete v Amerike umývať plášky, zapojili ste sa do práce v študentskej rade, blogovali ste, spravili ste niečo, čo vás z toho davu jasne odlíši oproti všetkým tým, ktorí sú tam dole. Ak toto nemáte, ak tú odlišnosť, ktorá je jasná, ktorá vás tak vypichne z toho davu, neviete tam uviesť, tak ste... Nie ste. Uvažoval som o tom, čo by som spravil, čo by som poradil svojmu synovi, keby tú prácu nevedel nájsť. Povedal by som mu, vieš čo, choď ešte na 6 mesiacov a sprav to niečo. Popýtajte si od otca a mami, nech vám ešte pomôžu 6 mesiacov. Choďte do tej Afriky a starajte sa o deti. Pomáhajte niečo, ukážte do toho CVčka, že ste ešte niečo spravili, alebo spravte to, že napíšte do firmy, ja pre vás chcem robiť a som ochotný 6 mesiacov robiť tú najpodradnejšiu prácu, ale chcem byť tam u vás a nechcem za to ani korunu. Verte, že keď niečo také napíšete a tam dáte, tak ten človek uvidí, že vy tú prácu skutočne chcete a že pracovať budete. Vyskúšajte to.